Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa grafickému jazyku Scratch. Pokračujeme v lekcii s jablkostrelom. Zatiaľ nemáme po čom to jablko strieľať, to napravíme teraz, ale najskôr si odstraníme tieto dva nápisy, pretože to miesto budeme potrebovať na umiestnenie nepriateľov. A ako nepriateľa si vyberieme ducha. Trocha toho ducha zmenšíme, aby sa ich sem zmestilo viacej. Tak začneme asi z tejto pozície, minus 185, 127, takže ideme pridávať program. Po kliknutí na zelenú zastávku presunieme ducha na pozíciu tam, kde práve je, a vytvoríme si 5 klonov toho ducha. Takže budeme opakovať 5 krát a budeme ho posúvať v tom riadku. Duchovia budú naukladaní tu na vrchu a budeme ho posúvať o náhodný počet krokov a vyberieme si náhodné číslo od 20 do 80 a vždy keď sa presunie, tak sám seba naklonuje. Vyskúšame si to. Môžeme to zväčšiť, ten rozsah. Zväčšíme dolnú hranicu aj hornú a skúsime to znovu. Pridáme ďalej 120. No, mohlo by to byť takto. No a teraz keď si to vyskúšame a budeme tú paličku otáčať, tak vidíme, že zatiaľ to vôbec nereaguje. Tak musíme pridať nový skript a to bude skript keď štartujem ako klon. Len som to dal na zlé miesto, musíme ísť k tomu duchovi. Ako náhle ten duch naklonuje sám seba, tak môžeme použiť toto. Keď štartujem ako klon, bude čakať, kým nenastane zrážka s tým jablkom. Takže dáme, že dotýka sa jablka. A keď sa toho jablka dotkne, tak ten klon zmaže sám seba. Takže streľba by už mala fungovať. Ideme otáčať. Blood has been spilled this night. Ale vidíme, že ten posledný duch nechce zmiznúť. Je to kvôli tomu, že toto nie je klon, takže pre neho tento program neplatí. Takže musíme to klonovanie trocha upraviť.
na začiatku ukážeme toho nášho ducha, pretože klonovať sa dá iba pri duchovi, ktorého vidieť. A potom, keď ten duch vytvorí 5 svojich klonov, potom sa skrie. Spustiť. A ešte musíme zasiahnuť tých dvoch. Vidíme, že teraz funguje streľba aj zásah. Končím túto lekciu, kde sme ďalej rozvinuli náš jablkostrel. Už dokáže strieľať na nepriateľov a tých nepriateľov dokáže aj zničiť. Blood has been spilled this night.